Na tuningovom zraze automobilov sa znovu stala tragédia. Možno si spomeniete, že vlani si tam adeptka na titul Miss Tuning pomýlila brzdu a plyn a v plnej rýchlosti vletela autom do davu. Dnes iba pár metrov od trate zrazil mladík dve dievčatá. Trenčianske letisko patrilo od piatku rýchlym a predovšetkým špeciálne upraveným autám. Zišli sa tu milovníci tuningu. Aj tento raz došlo na tomto podujatí k nepríjemnej nehode. Niekoľko metrov od trate zrazil mladík dve dievčatá. Jednu po náraze vymrštilo na kapotu a druhá zostala zakliesne na pod autom. Všetci mali pritom v živej pamäti tragédiu, ktorá sa tu odohrala v auguste minulého roka. Takto sa vtedy skončila jazda cez prekážky, ktorú predvádzala 20-ročná adeptka na Miss Tuning. Tá v plnej rýchlosti narazila do prizerajúcich sa divákov. Na zemi zostali ležať 8 ľudia. Jeden z nich bojoval niekoľko týždňov o život. Tento rok vládli na letisku prísne bezpečnostné opatrenia. Ľudí sme oddelili absolútne od všetkých vlastne rýchlo sa pohybujúcich aut. Popri tratiach bolo postavené prenosné oplotenie, tak si mohli všetci bezpečne pozrieť kúsky, ktoré v mnohých prípadoch vyrážali dých. Divákov do varu neprivádza len obľúbený šprint či slalom, ale predovšetkým nablískané autá. Okolo 2,5 tisíca aut. Toto auto jeho majiteľ prerábal celé 2 roky, venoval mu všetok čas a peniaze. Sú ľudia, ktorí kúpia auto, poviem príklad, za 50 tisíc korún a sú schopní v ňom utopiť 500 000. Človek sa s tým narodí. To tak nejak nič neuspokojuje. Absolútnym vrcholom bola ukážka aparatúry. Pozeráte sa na hotovú lahvotku, ktorá stala viac než 250 000. Váži asi 150 kg. Milovníci tuningu sa jednoducho nezaprú, ich autá sú pre nich všetky. Pre televíziu Joj Pavol Čertík.